Ostatnú sobotu spírači z klubu LKOP VLC Dolný Kubín prepisovali historické tabulky. Po 9-krát sa stali majstrami Slovenska, čo sa doposiaľ nikomu nepodarilo. Na čele vystriedali spíračský klub z Trenčína, ktorý bol držiteľom 8 titulov. Muži sú asi naša vlajková loď. Čo sa týka extraligy, tak pred malou chvíľou sme obhájili 8-krát titul, čiže 9-krát za sebou. Osamostili sme sa na čele pred Duklou Trenčín, pričom my sme to spravili za 9 rokov, od roku 2011 až doteraz, čiže vynikajúce. Bude to už čoraz ťažšie a ťažšie, ale to verujeme každý rok, ale budúci rok má prísť do extraligy Olympia Bobrov, čo tí, čo vedia o spierni, je to liahen spieračov, takže chalani budú silní, takže to bude zaujímavejšie. Slovenská extraliga vo vzpieraní prebieha v troch kolách. Tretie finálové kolo organizoval klub s najvyšším počtom bodov. Zúčastnilo sa ho 5 družstiev a najlepšiu formu potvrdili domáci vzpierači, ktorí získali 5051 bodov. Víťazstvo si vybojovali pred pretekármi z Trenčína a Krásna nad Kysucou. Dolný Kubín aj si zaslúži ten titul, lebo počas celého roka sa na to pripravujú, tešia sa na túto súťaž. Je možnosť aj zahraničného pretekára, akože pretekal za domáci alebo za to družstvo. No a tí pandom, oni majú také šťastie, že získajú takého, čo robí podstatne viacej bodov. V súťaži jednotlivcov sa na prvom mieste umiestnil pretekár domáceho klubu Peter Mareček. Cenu primátora mesta získal pred Radoslavom Tatarčíkom a Richardom Tkáčom. Počas uplynulej sezóny nazbieral 378 bodov a dopomohol tak svojmu tímu k titulu. Posledná cena bola udeľovaná na počet najlepšieho závodníka celej súťaže na tzv. Sinclair body. Je to vlastne nejaký koeficient prepočítaný na telesnú hmotnosť, aby aj ten ťažší má menší koeficient, ľahší má väčší koeficient, aby to bolo tak vyrovné. Sa nám opäť podarilo obhájiť titul majstra Slovenska v extralíge mužov. A pevne veríme, že sa nám toto titul podarí obhájiť jubilejne 10-krát budúci rok. Tak sa budeme snažiť a trénovať, aby toto jubileum ostalo doma. Každý chce buď vyhrať, alebo prekaziť ten jubilejný titul tomu družstvu. Čiže sa každý posilní, tak nemusíme otáľať a posilniť sa tiež. Dolnokubínsky klub si aj do ďalšej sezóny dáva vysoké ciele. Už po jubilejný 10-krát by sa chcel postaviť na najvyšší stupienok a obhájiť titul majstra Slovenska.